Konzervatórium v Košiciach na Timonovej číslo 2 začalo písať svoju existenciu v roku 1951. Neskôr z toho bola Vyššia hudobná škola a v roku 1959 to bolo štátne konzervatórium dnešného typu, keď sa ustálila forma 6-ročného štúdia vo všetkých hudobných nástrojoch. Neskôr prišiel klasický tanec a hudobno-dramatické umenie, herectvo. Uplatnenie našich absolventov je vysoké. Musím sa pochváliť, že patríme nielen v regióne, ale najmä v našom Košickom samosprávnom kraji k školám, ktorých absolventi sa na trhu práce uplatňujú bez problémov. Budeme mať jeden z najmodernejších orgánov na Slovensku. Digitalizácia orgánu, ktorej investícia stojí 50 000 eur, čo je veľmi vzácne. Ešte v tomto roku sa zmenili podmienky pre študentov HDU, pre hercov, pretože sa zrekonštruovala divadelná sála. Mala som osýpky, čierny kašel, rubeolu, nádchu. No, ale potvrdenky o tom nemáte. Príďte zajtra. Toto je potvrdenie na nádchu, rubeolu, toto je na osýpky. Neznamená to, že neviem si predstaviť ešte optimálnejší a ideálnejší stav. Napríklad kúpou nových nástrojov, nástrojový park by mohol byť modernejší, ale postupom času sa táto situácia mení. Záujem o štúdium už trvale je vyrovnaný. Na škole je iba denná forma štúdia. Štúdium je 6-ročné. V 4. ročníku sa maturuje, potom sa získava absolutórium konzervatória. Legislatíva teraz umožňuje získať aj titul diplomovaný špecialista umenia. 90% našich absolventov sú členmi štátnej filharmonie v Košiciach, členmi všetkých orchestrov na Slovensku, to znamená, že aj v Slovenskej filharmonii, v Slovenskom národnom divadle, v Žilinskom komornom orchestri. A nehovorím o susedných Čechách, kde máme rovnako našich absolventov, či už pracujúcich, ale aj študujúcich. Odchádzajú naši absolventi dobrí pripravení do Brna, na Akadémii muzických umení do Prahy, študujú aj v Ostrave, študujú v zahraničí, v Katoviciach, v Krakove, v Salzburgu, Viedni, Praha, Brno. Veľmi dobrá spolupráca našej školy je aj so zahraničím. 3 roky je veľmi užitočná s partnerskou školou v Kielcach. Pripravujeme spoločný koncert. Dobrú spoluprácu máme aj so Sanokom, s Katovicami, s Vroclavou. A aj s českými partnermi je táto spolupráca veľmi aktívna. Otvorili sa nám dvere pre novú spoluprácu s Ukrajinou. Dobrou vizitkou je, že naši pedagógovia sú koncertne činní. Máme úspešných absolventov možno aj v populárnej hudbe. No Name, 4 z tejto skupiny sú absolventi školy. Peter Bridge projekt, 3 absolventi našej školy. Potom je to Noc a deň, známa Kristina.
záujem o štúdium je stále veľký. Veľmi sa budem tešiť, keď všetci tí, ktorí sledujú aj tento môj príhovor, to moje pozvanie, prídete na Timonovu číslo 2, potom na Marcinu talentové skúšky. Predpokladám, že ich úspešne vykonáte a budete hrdými absolventami tejto školy, tak ako sú hrdí tí, čo túto školu skončili doteraz. Teším sa na vás.